Buďte požehnaní. Tieto slova, čo rozprával brat, je to... Treba si vziať k srdcu tieto slova, lebo každú kázeň, čo počúvaš, bude za to zodpovedný. To pamätaj. Lebo ty tu nesedíš len tak v nejakom klube. My budeme za to zodpovední. A ja teraz si čoraz častejšie tak ku mne to prichádza. Keď som kresťan, musím dajak vynikať medzi tu vo svetskom svete. Musím byť dajaký vynimočnejší ako tí, ktorí nepoznajú Boha. Musím byť dajakou soľou. A dneska chcem rozprávať o tej soli. Lebo otvorte si Evangelium podľa Matúša, 5. kapitola, 13. verš. Vy ste sol zeme. Ak však sol stratí chuť, čím bude osolená? Na nič nie je už súca, len ju vyhodiť, aby ju ľudia pošľapali. Vy ste svetlo sveta. Mesto, ktoré leží na vrchu, nemôže byť skryté. Ani sviecu nezažíhajú a nestavajú pod nádobu, ale na svietnik a svieti všetkým v dome. Tak svieť vaše svetlo pred ľuďmi, aby videli vaše dobré skutky a velebili vášho Otca, ktorý je v nebesiach. Najprv chcem to rozobrať. Vy ste soľ zeme. Bratia, soľ je dobrá? Určite, že áno. U mňa je to tak v dome, že keď dcera varí, alebo žena, vždy viacej dávajú soli. A potom ja som trošku taký, chcem jesť a trošku som nervózny. Hovorím im, vy stále iba presolíte. Ale kuchár, keď začne dačo variť a dá tam tie správne veci, čo tam patria a nepresolí to, tak ty, keď začneš jesť, tak človekovi to chutí. Lebo nedal tam veľa soli. Tu sa chcem dotknúť, ak však sol stratí chuť, čím bude osolená? Ako sol môže stratiť chuť? Ako človek počas kresťanstva môže stratiť tú chuť, tú pravú, po ktorej my kračame za Pánom? Ako? Bratia, keď stáneš ráno a v krbe nehorí, čo robíme? Zobereme drevo a dáme oheň, aby to horelo. A tak potrebujeme našu vieru, keď horí v tom krbe. Stále musíme to drevo prikladať. Aby ten oheň horel. Lebo ak ty už neprikladáš to drevo v tom dome, už aj pocítiš trošku po pol hodine alebo po 15 minútach, že je tam už chladnejšie. A v tom krbe už sa trošku vidí, že už sa dymí trošku, už ten oheň vyhasína. A tak to je, bratia, s nami. A k tomu potrebujeme, bratia, disciplínu. Tak ako človek prikladá to drevo v tom krbe. My musíme mať, kresťania, tú disciplínu. Ráno, keď stávam, moje prvé musí byť Božie slovo. Ty ako pre tvoje telo potrebuješ čo? Niekto stane, cigareta, káva. Hovorím o svetských ľudiach. Kresťanoch by sa to, ako čo sa týka o cigarete, nemalo týkať. Pozrite pre svoje telo. Už majú to nacvičenie, navyky. Sme my, kresťania, ktorí máme tú disciplínu. Vstanem,
viem, čo mi už patrí, aj keď sa mi nechce? Zoberiem Božie slovo? Keď len prečítam 2 stránky, ale ja nad tými veršami meditujem. Ja rozmýšľam, čo ku mne Boh hovorí. Aby som sa stále posúval deň čo deň. A ty, keď máš disciplínu, tá sol sa na teba len tak lepí. Na nič nie je súdca, len ju vyhodiť, aby ju ľudia pošľapali. Ak kresťan stráca chuť ohľadom kresťanstva. Ako? Lebo tu píše, na nič nie je už súdca, len ju vyhodiť, aby ju ľudia pošľapali. Čím? No, že kresťan sa spolčuje s neveriacimi vo svete. Je v ruke. A potom ten kresťan není súci, stráca tie správne ingrediencie pre kresťanstvo. A už nemá chuť. Príde taký v zbore, taký chromý. Nechce sa mu. Je taký ľahko vážny. Kresťan by mal byť bdelý. My musíme byť bdelí. Aby tá soľ, ktorú nám dáva, ako Boh dával manu Izraelcom počas púšte. My musíme si to chrániť, to, čo máme v ruke. Lebo ak stratí naozaj na život tú chuť, tú soľ, my to môžeme stratiť. A potom uvidíš, že prídeš do zboru, nebude sa ti chcieť, lebo duša ti bude dať čo rozprávať. A veď dneska nemusíš, dneska je štvrtok, dneska sú modlitby. Ale kresťan pravý, oddelený svätý, tak to nerozmýšľa. On má disciplínu. Aj keď sa mu nechce. Aj keď prechádza ťažkosťami. Duša mu hovorí toto, veď vidíš, čo sa robí v tvojej rodine, toto. A ešte stále. Ale soľ je stále na teba. Lebo ty máš disciplínu, ty sa modlíš, ty čítaš Božie slovo. A v tvojom srdci, tak ako v krbe horí ten oheň, stále horí ten oheň, ten Boží, a ty stále kráčaš dopredu. Lebo vieš, čo sa patrí, čo Boh od teba očakáva. Ja nebudem lamentovať, keď pastor povie tam, tak tam. Lebo viem, že je to od Boha, my ideme tam. Vy ste svetlo sveta. Budeme to postupne rozobrať. Mesto, ktoré leží na vrchu, nemôže byť skryté. Človek, keď ide takde a uvidí mesto, tu píše na vrchu, alebo na kopci. Ako môže byť skryté? Tak to je s nami. Ak ja som kresťan a beriem to vážne, neľahko vážne to berem. Nielen tu prídem v nedelu a potom zase ma uvidia o 2 týždne v nedelu. Abo keď o 2 týždne, tak dobre, o 4 týždne, o mesiac ma uvidia. Nemôže byť mesto skryté. Lebo kresťan musí byť zjavný. Ako to mesto je na vrchu, na kopci. Keď si otvoríš Galatianom 5:22, čo má byť zjavne na kresťana? Amen. Ale ovocie ducha
je láska, radosť, pokoj, zhovievavosť, nežnosť, dobrotivosť, vernosť, krotkosť, zdržanlivosť. Proti takýmto nie je zákon. Vidíte? Ak my sme plodní v Kristu a bereme Krista vážne, tak mesto, ktoré leží na vrchu, nemôže byť skryté. Lebo každý to vidí. A tak je aj s našim životom. Lebo vidí, že ty ako kresťan čím vynikáš. Ty tak nehrešíš. Ty si taký pokojnejší jak druhý. Ty si taký zdržanlivý. Ty máš stále radosť. Ľudia nechápu. V robote mi povedali už. Prečo sa stále smeješ? Ja som im povedal. My máme službu 9:30. Príďte. Ja som im povedal 3-4 razy. A hovoria, ty tak pekne rozprávaš. Viete, čo som im povedal? Ja vám budem rozprávať, ale veľa nie. Ja vám poviem 4-5 razy viac nie. Vy ste počuli o Kristu. Všetko som vám povedal. Viete, kedy je služba, toto. A viac už vám nerozprávam. Keď chceš, príď 9:30 je služba. Keď ku tebe hovorí Pán, nenechaj to tak. Príď. Lebo v Efežánom 5:14 nemusíte si to otvárať. Prebud sa, kto spíš, vstaň z mŕtvych a zaskvie sa ti Kristus. Vidíte? Dneska kresťania sú takí ľahkovážni. Bereme to ľahkovážne. Ja pozerám jedného tiež. On každý deň evanjeluje. Von. Viete, čo Biblia píše? Aké vzácne sú kroky tých, ktorí zviestujú evanjelium a šíria pokoj. Vidíte? Ten človek pochopil, čo Kristus od neho vyžaduje. Vráťme sa do Matúšovi 5. Nebudem veľa rozprávať. Nebojte sa. Ani sviecu nezažíhajú a nestávajú pod nádobu, ale na svietnik a svieti všetkým v dome. Vidíte? Keď prídeš v dome a není ešte nikto v izbe alebo v kuchyni, čo urobíš prvé? Zapáli svetlo, aby si videl. A tak by nás mali vidieť aj vo svete. Aby sme boli výnimoční pre druhých. Lebo ja si zakladám tak na svoj život. Pane, ja nechcem byť iba použitý tu v zbore. Ja chcem byť čo najviac. Lebo vidím, čo sa robí. Človek nemá nejakú istotu, čo bude o pol roka alebo týždeň. Mladí kamaráti nie sú tu medzi nami. A keď vidím, čo sa robí, musím prísnejšie dbať na svoj život. Ja keď viem, i vy, že vás Boh povoláva, to nie je o 3, o 4. Musíme byť tam, svetlom, kde nás Boh dal. To nie sú, neviem, aké slova tu rozprávam, tu každé to poznáme, ale je to strašne dôležité v našich životoch. Lebo to svetlo, ak človek je
je dôležité pre kresťana. Ale toto je, že dajak svetlo sa počas nášho kresťanstva dajak to mizne, uprcháva to cez náš život. Stráca sa. Prečo? Toto je otázka aj pre mňa, aj pre teba. Berieme Krista vážne? Pastor povedal v nedeľu vynikajúcu vec. Keď zrešíš, upri svoj zrak na kríž, jak bol Boh ukrižovaný Ježiš a bol tam nahý. Toto povedal nádherne. A počas, každý tu robíme. Viem, že týždeň je ťažký. Všeličím prechádzame. A potom prichádzame do zboru, áno, ale keď prichádzaš, volaj čo najviac, ty sa nehanbí. Ty sa nehanbí, buďme slobodní. Viete ma, ako Duch Svätý vedie a ja stále sa tak uzamykám, že neviem sa oslobodiť. Lebo Duch Svätý mi ukazuje toto a nie som slobodný. A tak zarmucujeme Ducha Svätého. Otvorte si Žalm 119, 105. To sú nádherné. Sto 19, 105. Sviecou mojim nohám, za sviecu tu rozpráva. Je tvoje slovo a svetlo mojim chodníkom. Prisál som a dodržím, že budem tvoje spravodlivé práva zachovávať. Sviecou mojim nohám. Čo môže byť sviecou mojim nohám a vašim? Slovo, o ktorú sa opieram. A on upevňuje moje chodníky, moje kroky. A on ma bere na miesta, o ktorých ja neviem, ani ty nevieš. Duch Svätý mi ukazuje, aj tebe bude ukazovať. Ja v živote som nemal v srdci, že ja pôjdem von evangelizovať, alebo čo. Ale pokiaľ ty hľadaš, nie s celým srdcom, nemám tu 100% povedať. Lebo neviem, čo je vo mne. Iba Boh vie, Duch Svätý. Ale keď hľadám Pána, on stále mi ukazuje cesty, po ktorých mám stále kráčať, o ktorých ja neviem. Ja ani nemám tušenia. A takto Boh, Duch Svätý ukazuje kresťanom i mne, i všetkým chodníkov, ktorých my nevieme. Ale musíme mať k tomu disciplínu. Otvorte si Jan, Evangelium Jana. Budeme trošku listovať, ale sú to pekné verše. 12:26. Pozrite, čo tu píše. Ak mi niekto slúži, nech ma nasleduje. A kde som ja, tam bude i môj služobník. Vidíte? Ak mi niekto slúži, píše,
Nech ma nasleduje a kde som ja, tam bude i môj služobník. On tu nehovorí o dajakom sluhovi, on tu hovorí o služobníkovi. Služobník je dačo viac. Služobník je ten, čo chápe. Služobník je ako učeník. Lebo vidíte, že na tomto svete kresťania sú veľa. Máme ich veľa. Sláva Bohu za nich. Že stále je tam tá sol. Aj keď sú príklad iných cirkví, to nevadí. Boh všetkých miluje. Ale služobník chápe, čo chce od neho Kristus. Služobník kráča tam, kde, ako som povedal, ty o tom ani nevieš, kde ťa Boh zavede Duch Svätý. Ale kresťan, my už máme vychodené chodničky, ten stereotyp, ako povedal brat. Prídeme z roboty, máme svoje pohodlie a tak stojíme aj 2-3 roky. A zajímavé, že nič k nám nerozpráva Duch Svätý dajak, že ak ja som každý týždeň v zbore, ja by som mal počúvať, že ja nemôžem stále, to hovorím aj k sebe, že tam sedieť a doma ležať v obývačke. Ja musím vykročiť, aby som bol tou soľou. To není o 2-3. My sa často, bratia, odkláňame od pravých hodnot. Od tohto, od slova. Lebo tu je kompas. Tu je kompas. A ak ty robíš kresťanstvo s Duchom Svätým, ty môžeš vstúpiť na tú loď. Duch Svätý vie, aj keď príde silný vietor, on bude vedieť, aký kurz dá. Ty nie, ani ja. Lebo my iba kráčame silou a mocou a dajakou inteligenciou. Ale Biblia hovorí nie silou ani mocou, ale Duchom Božím. Toto je dačo iné. Ak my máme správne na tú loď, ten kurz máme, my nemôžeme stroskotať. Ale nezaručujem ti, že nepríde na tvoj život, tam, kde sa nachádzaš, na tej lodi, jak boli učeníci, že neprídu skúšky. Aj keď budeš volať, aj keď budeš prechádzať, že nebudeš mať financie, možno nebudeš mať prácu, možno v rodine, čo tu nepríjmam, že bude takto chorý a budeš volať. A Ježiš spí na lodi ako učeníkom. A budeme sklesli, že nedostávame odpoveď. Ale ak vytrváme, Ježiš stane a povie o neveriace. Áno, on povedal, že sme neveriaci. Bratia, nemám už čo ani pripravené, ale cítim teraz taký... Teraz v poslednom čase kresťanstvo je dôležité. My sa tu nemôžeme hrať. Boh sa ti dá spoznať len toľko, ako ty ho hľadaš. Služba mi není mikrofón, není mi služba chvála. Práva služba sveta nemusí byť Kristus, Boh. O tom to je. Nie
Ja mám rád ľudí, čo sme tu. Ale mne musí byť najprv Kristus. A o ňom je to všetko. Aj keď, ako hovorím, prechádzame všeličím, ale vybuduj sa na Boží dom. Vybuduj sa, aby si bol soľou tam, kde máš byť. My sme dostali takú zodpovednosť. Tak ako Nehemiáš počul, že v Jeruzaleme je zborený chrám. On bol v nejakom kráľovstve Sušane, pri nejakom kráľovi a bol len pohárnik. Len víno nalieval. Ale tak robil tú prácu tú kráľovi, že keď on bol smutný, keď Nehemiáš počul, čo bolo s Jeruzalémom, že Jeruzalém je v troskách, spálený, on bol smutný. Aj keď bol možno v pohanskej zemi Nehemiáš, ale on mal srdce za Jeruzalémom. A čo my, bratia? A kráľ videl, že je smutný. Kráľ videl a prepustil ho a povedal mu, choď, vybuduj Jeruzalém. Postav hradby. A tak, ako stával kameň po kameni, tak máme stávať svoje životy. Ty a ja každý deň. Buďte požehnaní.